vítam vás z dnešného videa. Dneska si znova zahráme Brawl Stars, konkrétne za Lily. Chcem ju dať čo najvyššie teraz, lebo sa snažím dávať... No, nenatáčal som vám ostatné videá vtedy, keď som... Vtedy, keď som ju púšal na rank 20, takže, lebo nám to nenahrával zvuk, inak som to tam dal. Takže poďme na prvú hru. Ideme hrať solo showdown, logicky. A inak na konci sezóny, alebo na začiatku ďalšej sezóny vytvorím video, lebo... ako to povedať? Ja už mám našetrených strašne veľa star dropov na konci. Aj legendary star drop, lebo chcem to mať na video. Dobre, zoberme si tieto dva powery. Bacha, tu je Edgar. Potrebujem si o neho nabiť ulty. Dobre. Tímovanie je pre LK a ja ho potom zradím. Nebudem tímovať s každým. Akože tímovať. A potom zradím, samozrejme. Campenie nie je zle, ale tímovanie... Nie, to nie je dobre, keď tímujete. Fuj, s tým Edgarom asi budem chcieť tímovať. Dobre, teraz som nechťac použil dva vaniši, neviem prečo. Stáva sa. OK, máme 4 powery. OK, do tohto by som mohol zaútočiť. On to čakal. Dobre, zradil ho, teda snažil som sa ho zradiť, ale nestalo sa nič. Hej, ľudia, toto bude fakt krátučké video, dám ho na rank 21, lebo ďalej sa mi už fakt nechce. Pôjdeme takto, hej. Proste nechce sa mi už ďalej. Proste na čo? Nechce sa mi už ísť ďalej, lebo potom mi to zase vypne na táčanie a sme v keli. Inak prepáčte za zlú Wi-Fi. Tento bas... nie, ďakujem. Tak po mne... Dobre, som ho vanišu. Tam máš Edgara. Bibi. Si ho nabijem ulti. A teraz už nemá šancu. Tak má. Dobre. 5. miesto. Stáva sa. Ja tu mám aj win streak. 4. Budem mať 5. Ak budem hrať zle, tak asi to nedáme ani na ten rank 21. Chcem tu s vami len pokecať skôr. A na minulom shorte som dostal 2 hejty. Jeden som už odstránil a ten druhý. Typek, čo mi napísal, že fuj so Studio Mund profilovkou, nech sa pozrie radšej na svoje videá. Viacej cringe už nemôžu byť. Ja som malé disko. Kokos. Inak ďakujem. 171 zliadnutí má ten minulý short. Teraz, keď natáčam video, som sa pozeral ešte práve teraz. Pred videom. Takže moc vám ďakujem za to, že ste mi dali toľko, že proste nechápem. To je proste najviac asi zliadnutí, ktoré som kedy mal. Ups, mi sa tu strašne seká. Dobre, budem trošku potichšie, lebo teda nie potichšie, že nebudem moc rozprávať, lebo chcem sa sústrediť. Netrafíš ma. Ja som chcel ísť do toho Edgara, ale úplne ako ne. Ne, ako úplne vôbec ne. Chcem niekoho nájsť, chcem si napiť.
tu si. Alebo tu. Tam je. Nie! My sme sa zabili navzájom. Dúfam, že som druhý. Yes! To druhé miesto. Plus win streak, takže... 14 trofí. Takže celkom good. Fuj, zase Edgarovi a Bazovia. Tých nemám rád showdownov na takýchto vysokých rankoch. Ešte keď teraz dali Baza zadarmo. Ježiš. Však iba nabijem ulti. Nabijem ulti. Come on. Hopa. Tak. Dobre, bijte sa sami. Ja do toho nejdem zasahovať. OK. Ak pôjde okolo Edgar, tak asi na ňo zaútočím. Ale nejde okolo. Fú, chvála Bohu. OK, už zostávame len traja. Musím sa do niekoho pustiť. Mne sa zdá, že áno. Dávali tam Papa V. Tak on je na blízko, tak to nemám šancu. Kde je? Tam je. Kus 12 powerov. To si môžem nejak Snažím sa, ale nič. Nedalo sa nič. No, Winstreak 6 dá sa akože. OK, možno to dám na vyšší rank. Dobre. Máme 9300 trofí. Takže 100 powerpointov. Hodí sa. Ešte teraz, keď ich potrebujem. Ja teraz pušujem veľa brawlerov na rank 20. Už to mám Franka, El Prima, Crow a Edgara samozrejme. A Lily. Samozrejme Edgara mám vyššie. Počkaj, ešte niekoho? Nie, Franka. Lebo som ich pušoval dnes. Celkom sa darí. OK. Dobre, a teraz prežije. Ty pekne. On zistil. On vie. Hopa. Ja si môžem dať ten gadget. Dobre ja. Kámo, Baz má takú výhodu, že vieš, kde je kto. Vlastne aj ja to viem, ale chápete. Kámo, Mortis? Zdrhni. Počkaj. Edgar tam bojuje. Ja som zabudol hrať. OK. Healovať, doplniť shieldy. Doplniť shieldy. Dobre, traja zostávame. Ježiš. To som nemal šancu. Ten blas. Dobre, ešte, že nevyhral. To by som mal fakt dobré nervy. Tier 21. Ešte čo, ja budem robiť takéto krátke videíčka, kde budem proste takto hrať. Hej, že každý rank jedno, hej. Takže toto video je konca, takže čau. A inak dajte odber a like a nehejtujte. Čau.